Kuky. Ahoj. Ujňa, no čo tu máme? Skáče žaba po blate. No, ideme skákať. Dobre? Žabiatko. No, skáče žaba po blate, kúpime jej na gate. Na aké, na zelené strakaté. Na aké, na zelené strakaté. Ideme ďalej? Čo tu máme? Aha. Pácičky, to sú moje ručičky. Ťapušky, to sú moje nožušky. Ručičky, aby robili, nôžky, aby behali, očka, aby videli, uška, aby počuli. Pusinka je na papanie a nožík je na dýchanie. Ideme ťa čmuchať, muďa. Čmuchy. Čo máme ďalšie? Aha, viem. Vrana letí, nemá deti. No, ukážeme ti vranu. Vrana letí, nemá deti. A my máme, nepredáme. Dobre si ho vychováme. Čo tam je? Tu sú vlasy moje. No. Hopsa, hejsa. Ideme hopsať na koníkovi. Dobre? Čakaj, som nezaмотali vlasy zase. Tu moje vlasy. Hopsa, hejsa. Odsválame to, brandej sa. Hopsa sa. Narinka sa natriasa. Cez potoky, cez hory, cez kamene, cez doly. A hops! Juj, až ti spadli na až ti spadli na ruce. Pokleninko. No čo máme ďalej? Aha, máme doma barančeka. Pôjdeš na brúško. Dobre? Hej. Dobre, pôjdeš na brúško, hej? A urobíme barančeka s tebou. No. Dobre. A jak sa pretočíš? A tak. Máme doma barančeka. Baram, púc. Baram, púc. No, skúmaš? A ja si pozriem, aha, ideme fúkať. Poď náš Peťore. Ja sa ti páči toto. Ňam. A Fúkaj, vetríčku, zhoď mi jednu hruštičku, zhoď mi jednu alebo dve, budú sladké obidve. Aj druhá, kde je druháručka? Aj ty ma pokúšaš, hej? No dobre. A tu máme hou. Slnečko je za horou. A zase hopsáme. Houpi hou, slnečko je za horou. Houpi hou, ovečky idú domov. Houpi hou, psík ich vedie pred sebou. Houpi juch, najruška je na kolenách. No, nech si poskakala na kolínko. Máme môjška. Ťap, kvak, poznáme.
Však, to sú len pesničky. Si ľaženkáš. Áno, si oddychneš. Tu pôjdeme z tohto zabíka. No. Aha, to je takto, že ťap, ťap, ťapi, ťap, letí muška, letí vták, kvitnú biele margaretky, kvitnú iné lučné kvietky, vlčí, vlčí mak, kvak, ťapi, ťapi, ťap, kvak, kvak, ťapi, ťap, zašlo slnko za oblak. Mamku s ockom radi máme, vo všetkom im pomáhame. Slnko zažeň mrak, kvak, ťapi, ťapi, ťap. A tu mám z toho. Daj si malý pozrieť. No, slovom haječku. To poznáme. A tu je lezie slimak po chodníku. To keby si sa plazila po brúšku. No, letí motýl. Poznáme to. Na krídelkách nosí leto. Roznesie ho po poli v celom našom okolí. A chceš lietať? Chceš lietať ako lietadlo, Merušik? Budeme lietať, dobre. Ručok prechytíme. Tak. Letí, letí lietadlo. Pozor, aby nespadlo. Lietadlo je vo vzdušku a najmuška na brúšku. A ty si sa prisala ako taký slimáčik naozaj. Tak si môžeš ľaškať na brúško. Tak. Ťa budeme podporovať v lezení. Lezie slimák po zemi, na chrbte má dom. Nebojí sa dažďa búrky, ukrie sa v ňom. Chceš spím, letičko? No jasné, to si unavená. Veľa sme sa pohrali. Áno, no dobre. Ešte si chceš dať ako strom? Hej, nakoniec. Ako strom rastiem v nebíčku a zapúšťam korene do zeme. Ako strom rastiem ku nebíčku a zapúšťam korene do zeme. Ručkami mávam, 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 vietor ma hladí, vietor ma hladí. Ručkami mávam, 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 vietor ma hladí, vietor ma hladí. Vtáčik čviriká, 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 keď stichne dážď, keď stichne dážď. Vtáčik čviriká, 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 keď stichne dážď, keď stichne dážď. Tak, už sa pekne pohrali, áno, tak, áno. No dobre, ideme byť teraz, máš pravdu.